Jaké mešuge musí mať z toho ten bývalý volič Smeru, ktorý v tých 2020 neprišiel voliť, lebo jednoducho uveril tým novinárom, že ten Smer je mafia. Zrazu oni nepozerajú na to, že to je nejaký Fico a nejaký Pellegrini. Oni pozerajú na to, že to sú naši chlapci, však oni ich 12 rokov im vládli, 20 rokov ich volili. Oni volili jeden Smer, volili dvojičku, volili Fica a Pellegriniho. To sú ich chlapci. A momentálne iba teda dobre, tak sa rozhodujú, že či im je viacej sympatické konanie, nič nerobenie Pellegriniho, alebo prepnuté 3 tlačovky denne od Fica a podľa toho sa rozhodujú, že čo im je viacej sympatické. Ale zrazu z tých dvoch chlapcov všetky demokratické médiá, predsedovia demokratických politických strán zrazu hovoria, že oni by vlastne s tým Pellegrinim po voľbách v pohode išli, lebo že to tak asi je správne pre Slovensko, dobré, demokratické. Čo to robí s tým presvedčeným, bývalým presvedčeným voličom Smeru, ktorý sklamaný zostal v roku 2020 doma? No nič, robí to presne to, čo chce mafia. Legitimizuje späť mafiu v jeho hlave a hovorí, vlastne ty si neurobil chybu, keď si v roku 2012 a 16 tú mafiu volil, lebo to sú dobrí. To je náš, to je Peťulo. To je náš, to je Smer. Oni teraz sa volajú len Hlas. Ty si nerobil chybu, to sú naši, lebo to je Robko a Peťko. Ty keď teraz tu tie demokratické médiá zrazu hovoria, že Peťko je dobrý, tak vlastne aj ten Robko je dobrý. Však to sú partia, to sú dvaja chlapci, ktorí spolu vždy ťahali, chodili po tých mítingoch, kupovali si tetušky za rúžičku a pusinku. A tým pádom, keď tie demokratické médiá, že ten Peťulo hovoria, že je dobrý, tak predsa aj ten Robo je dobrý asi. A mne ten Robo je viacej sympatický teraz, lebo on tak rázne, on buchne po stole a ten Peťulo je taký lenivý. A ja si tam toho Roba si teda dám. Čiže čo na konci robia títo Šimečkovci a podobní blázni tou legitimizáciou Hlasu Pellegriniho? Legitimizujú de facto aj ten Smer. Legitimizujú aj toho Fica. A potom sa čudujú, že nám to tu bobtná a zrazu pozerajú na prieskumy, že hops, túto mafia jedna, mafia dva, fašisti, bum, dokopy ústavná väčšina. Áno, pred touto budúcnosťou dnes stojíme. Toto je osud, ktorý si my môžeme 30. septembra zvoliť. Že nám tu na konci bude vládnuť to absolútne zlo, ktoré sme si nevedeli ani len predstaviť. A ak tu niekto naivný v tejto miestnosti, alebo na Slovensku, alebo v tých redakciách, si myslí, že potom sa podarí niekedy to zlo ešte od moci odstaviť, tak prosím vás, vymente si pampersky. Zbytočné mokré sny máte. To zlo sa tak zabetonuje pri moci, že v živote ho od moci už neodstavíme.